Ahojte milí hráči a hráčky u dneského videa. Já jsem Neon Sophie a toto je Grevy. A my jsme Bizardvark. Můžete se houpat a zbláznit se do baget. Proč ale umřít nudou, je tu doktor Nie, viete čo, my sme Pokémon Go, chytáme Pokémony, toto je Pokémon 4. úrovne. Krásný však. Takže ja vás zdravím pri dnešnom videu. Nové video po vás dlhej dobe. Keď nie je to také dlhé dobe, ale to je úplne jedno. A dneska tu máme menší unboxing. Ja nie som dobrá na točenie unboxing. Jej. A my si tu dneska otvoríme celkom špeciálne veci svojimi slovami. Dá sa povedať. Lebo to totiž bude tieto dve CDs. Toto je od Olivia Rodrigo a toto Lana Del Rey. A potom ako bonus. Jej! Takže ja by som sa najprv asi vrhla na tých pečopákov. Hej, to by som išla tiež sprve spraviť. Takže Nedočkavosti. dobre. Takže asi otvoríme najprv tých pečopákov. Takže máme tu Asi by som týchto začala LPSčkov z tretej série. Aby som začala týmto seriózne. Ideme začať teda tým axolotlom. Jupi. Takže čas. Ideme na to. 3, 2, 1. Ideme na to. Tak. Smka je kartička a toto... Vzadu tie veci. Hej, neviem, ako sa volajú tie veci. Smka je teda ten LPSak. Wow. Nádhera. A je čas na operáciu jal. Takže ideme na tú misku. Peknú misku. A ja si spadnú z tých výgrevy. Nie. Myslela som, ako sa to otvára. To je super. Musím to domontovať. LPSak. Jej, to je tak strašne. Ukáž? To je môj úplne prvý axolotl. Jej! A myslím ako bonus. Ňaňu. Seriózne takých 8 z 10. Určite. Ideme to otvoriť. A ideme ešte otvoriť bonusovku. Takže máme tú kartičku. Je to nik? Pre tých, čo by chceli. Zadarmo. Ešte ideme zistiť, aký je. Takže je happiest, potom level 1 a exotic. Takže máme exotika. Super. Ňaňu. Takže a my sa ideme vrhnúť na to druhé. Tuto Kočička. Dobre. Tiež tretia séria, ako vidíme. A máme tu k tomu keksiky, alebo čo to je. Ja by som tomu povedala, že sušenky, ale to je asi jedno. Zase kartičku. Kartička je pekná. To sa cení. A mačka. Už vytiahneme na to papier. Samozrejme, jak to pôjde. Jej, Sušenky. krásne. Wow. Otvára sa. To je napríklad úžasné. Sice neviem, či je toto špinavé, alebo či sa to iba mne zdá, ale jejuj. Toto je takých 8 z 10. Nie, toto je na 100% takých 10 z 10. Ona je úplne úžasná. Krásna matička. ASMR. ASMR, presne ASMR. Je pred spaním púšťať. Kartička. A je to číslo 140. Takže 140, takže je kód zadarmo. Tu neviem, čo tu je. Tu není.
Potom tu je level 1 a core. Asi, pravdepodobne. Hej. Core, hej. Takže máme tu matičku. Core. Takže matička. Mňau, mňau. Tak a... Takže sme si teraz dotvorili pečepákov a my pôjdeme na tie CDčka od Olivie a Lany. Super, nemôžem sa dočkať. Ultraviolet, ja som Born to Die a Sour. Takže na oficiálnom albume Born to Die je Born to Die, Of the Races, Blue Jeans, Video Games, Died Mount Dew, neviem ako to čítať, National Autumn, Dark Paradise, Radio, Killed Radio Star, Concern, Alien Dollar Man, Summertime Sadness, This is What Makes Us Girls, Without You, Lolita a Lucky Ones. A keďže ja mám ešte dve CDčka v tom, tak tam máme Paradise Edition a to je Ride, Amethyst, Cola, Body Electric, Blue Velvet a Gods and Monsters, Jaya a Bel Air. A na albume Sour je Brutal, neviem ako to je Brutal, prečo to tak, Traitor, Driver's License, One Step Forward, Three Steps Back, Deja Vu, Good For You, And Out For You, Happier, Jealousy, Favorite Crime a Hope You're Ok. Takže asi navrhujem tým, že začneme Oliviou Rodrigo, lebo tam je iba jedno to CDčko. Súhlasíš? Áno. Dobre. Ideme na to. Dobre, prevázla som to. Vlna porazená. Milujem tento nápis, seriózne. O môj Bože. Pozrite sa na to. Ja to nedávam. Takže, jo, máš to aj oficiálne texty. A kto čo napísal? Nevidela som, že Olivia si to všetko napísal. Takže... Tak to vypadá CD. Vyzerá zaujímavo, kam nejdem. Ako, nie som zase veľký fanúšik Olivia Rodrigo, ale... je to fajn. Dá sa povedať. Je to pekné. Ja mám Oliviu na trojke, takže... Super. Ja si to chcem pozrieť. Počkaj. Čo všetko tam je? Nejde mi to moc svetoskovať. Obrázky a texty. Super, to už máš oficiálny text. Aspoň môžem spovedať oficiálny text, aj keď niektoré pesničky ani nepoznám. Seriózne, moje najľúbenejšie je Good For You a Jealousy. A tvoja? Moja asi Deja Vu a Good For You. A to je všetko. A teraz ideme na Lanu Del Rey. Jej! Prečo sa to rimovalo? Neviem. Ja, sa myslela, jo. Lana Del Rey. Laninka Del Reyka. Dobre. A keďže som absolútny fanúšik Lany Del Rey, tak mám aj tričko. Prečo sa mi názov? Akým je to napísané? Born to Die. Takže... to tričko je pekné. Hej. Nemali tam byť dve CDčka? Hej, oni sú tam dve. Jedna je pod tým. A tuto... CD. Je to... Číslo 1. CD. Opatrne. A CD číslo 2. Toto je asi zaprašené. Nie, to už tak je asi. A potom je... CD číslo 2 nemá moc nejaké... Je, ale mám to aj z tej druhej strany. Jaj. A po kratšej dobe, čo som sa to snažila prísť, ako to otvoriť, som to tak vyriešila. Toto je druhé CD. Ak sa nepletím, je to tá epizóda Paradise. Mám ešte na inej úrovni, keď nie som v škole. Aha. A tu máme tie texty, ktoré tam mala aj Grevy.
Akorát, že sú tam prišpincované z obidvoch strán. Takže vám to ukážem aspoň ako takto. Ať máme nejaký prehľad. A ja si myslím, že tá grafika je trocha lepšia, ako je u Olivia Rodrigo. Chce ku tomu povedať niečo Livy fan? Ja mám radšej Oliviu. Bohužiaľ. Takže... Ale ak by sme to ešte chvíľu počítali, tak by som to mohla otvoriť, ale to už je jedno. Dobre. Tak to vypadá teda to cerečko druhé. Takto prvé. Dobre, a to bude asi všetko pre dnešné video, myslím. Asi. My budeme radi, keď ste ho dopozerali až do konca a Celkom dlhé. na budúce vás zdravíme zas. Čauko. Čau. Bye.